Zdravím všetkých, s vami je vždy na pačku! Ja si Mister a dneska zvítam pri novej časti Q&A. Poveď na to, kebyže si bol ponožka, čo smrdí, čo urobíš? Magiu som žajba. Asi Mister, ako si povedal svojim kamošom, aby ťa prestali šikanovať? Prečo ľudia klamú? Vieš kamarátko, nemôžem ti to povedať, mal by som z toho veľké problémy. Ako máš rád Dianu, tvoju sestru, na stupnici od 0 do 10? 15. Najhoršia spomienka na strednú alebo základnú školu. Je to dosť veľký Mordor, ideálna frajerka. Čo by mala mať, ako si ju predstavuješ? Nikdy, nikdy, nikdy v živote. Kedy budú trička? Čo ty si ma to zvedavý? Chcel by si prestať fajčiť? Neodpoviem na túto otázku. Ktorí youtuberi ťa inšpirovali pri tvorbe videí? Zo začiatku to je určite... Asi Mister. Prank call na Sláža. To už je staré, to už nefičí. Ktorý moment v tvojom živote by si rád zmenil? Ok, ok, trošku morbidný humor. Názor na Vláďu a Stejka. Karma vám to vráti. Mohol by si spraviť stunt Montič. Vada čo? Skúsil by si niekedy bungee jumping? A robil si to. Chcem to vidieť, bo ja som to ešte nikto nevidel, nerobil. Čau asi Mister, zaujímalo by mne, jestli si myslíš, že by si uživil jenom YouTube. To je pre reálny mužov. Prečo sa správaš ako malé decko? Vieš kúzliť? Ďakujem. OK, to by bolo všetko, dúfam, že sa vám toto bláznivé Q&A páčilo. S vami bol asi Mister vždy na pačku! Naladený, nezabudnite si pozrieť staré YouTube poopy. Čaute. Máme tu však YouTube drama.